Čaute, ja som Filip. Dneska vás naučím, ako spraviť niečo ako vírus. No, nie je to vlastne ani vírus, ale je to niečo také podobné, keď to urobíte vo veľkom. Takže môžeme začať. Vyzerá to asi takto, keď to otvorím. Pootvára vám to konzolu systémovú. Ja som si to nedal na veľakrát, aby mi to neurobilo paseku na počítači, ale vy si to môžete dať na koľkokrát chcete. Takže začneme tým, že otvoríme si Notepad, čiže Start, Run a sem si napíšte, že Notepad a Enter. A teraz sem si napíšte hneď, že Start a keď si to, a teraz jazdete, že File, Save, napríklad na desktop a teraz si to nazvite napríklad, že Focus 1, bodka a musí to byť formát BAT. Teraz dáte, že Save a zrušíte to. A ja to tu už tuto mám, že Focus 1. Teraz keď si ho otvorím, tak už to ide, otvorí mi to jedenkrát konzolu. A teraz keď si napríklad napíšem toto tu Start ešte raz, tak mi to otvorí konzolu, zase si to uložím, tak mi to konzolu otvorí dvakrát. No a podľa toho, koľkokrát si to dáte, tak toľkokrát vám otvorí tú konzolu. Ja si to napríklad dám viackrát. Takto. Aby bola sranda nakoniec. No, tak. Takto. Uložím si to a teraz keď to otvorím, tak mi to takto pospúšťa konzolu veľmi veľakrát. No a pokiaľ to chcete zrušiť, tak stačí iba na toto kliknúť pravým a tu dáte, že Close all Windows a všetko vám to zruší. A to by bolo z tohto dielu asi všetko, takže v ďalšom dieli dovidenia.